Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel pod série Tyson a Kodri. Venujem sa tu tréningu, som úrovni nižší začiatočník. To je taká úroveň, kde si iba vyberám z možností to, čo treba vložiť do kódu. Som v kapitole Interface, čaká ma tu level číslo 4 a pokúšam sa tu vytvárať nejakú filmovú databázu a chcem v tej databáze vyhľadávať. Tá databáza je primitívna, vždy nám vráti ten istý výsledok, titul a skore toho filmu a vyhľadávame tak, že zadáme režiséra a rok vydania toho filmu. Tu máme režiséra Kameruna a rok 1984. A očakávame, že nám vráti ten titul Terminator, ako to vidíme aj tu, s daným skore. Takže funkcia získaj film, žiadosť. Musí to byť objekt, ktorý obsahuje režisera a rok vydania filmu. A keď sa pozrieme na tie interfejsy, režisera a rok obsahuje tento interfejs. Už tam dôvodku máme, takže dáme tento typ a čo sa má vrátiť? Má sa vrátiť názov filmu a jeho skore, to znamená, to je tento interfejs. Dôvodku tam opäť máme, takže vybereme tento názov a otestujeme to. Ak sa objavia konfety, tak je všetko v poriadku. Je to tak.